Je pre vás pripravený malý, insitný muzikál a preto žiaden strach. Prekonali sme už obrnu, prekonáme muzikál. Pre tých, čo im robí problém hlavná myšlienka díla, s potešením oznamujeme, že dílo, dneska tuto uvádzané, nemá hlavnú myšlienku. Má len vedľajšiu myšlienku, ktorú sa pokúsime čo v najkratšom čase odstrániť. Za pochopený ďakujeme. Hviezdná piechota. Sledujete federální síť. Mladí lidé se přidávají do boje za budoucnost. Konám svoji povinnost. Konám svoji povinnost. Konám svoji povinnost. Také konám svoji povinnost. Konají svoji povinnost. Vy také? Chcete vědět víc? Proč bojujeme? Zde je systém Klendatu. Vy jste zde. Pro zajištění naší bezpečnosti musí být Klendatu eliminováno. Mluví nebeský maršál Dians. Této hrozbě se musíme postavit naší krví a samotnými svými životy, abychom zajistili bezpečnost civilizace, aby navždy dominovala této galaxii a ne nějaký hmyz. Nebeský maršál Dians oznámil plány na ofenzivu. Přerušíme vysílání, abychom vás zavedli živě do Klendatu, kde invaze začala. Ocitli jsme se na místě, kterému vojáci říkají Velké K. Přistáli jsme zde se 6. divizí. Je to ošklivá planeta, nehostinná pro život. Ako ste mohli vidieť, planetárna základňa Veľké K, čiže Korcháň, je skutočne ošklivé a nehostinné miesto. Neustále tu totiž prší, prší a prší. Prší v roku 2009, pršalo v roku 2008 a presne tak aj v roku 2007. Filmovať není čo a tak kameramanovi neostáva iné, ako prehodnotiť ideový zámer hviezdnej pechoty, siahnuť do archívu a začať ešte raz. Ale trochu ináč. Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Toto nie je realita. Všetko, čo tu zaznie, je vymyslené. Nič z toho nie je pravda. Podobnosť je napriek tomu naschvál. Hviezdná piechota. Sledujete federální síť. Chcete vědět víc? Přidejte se k nám. Mladí lidé po celém světě se přidávají do boje za budoucnost. Konám svoji povinnost. Konám svoji povinnost. Konám svoji povinnost. Také konám svoji povinnost. Konají svoji povinnost. Vy také? Chcete vědět víc? Brouci vyslali naším směrem další meteor, ale tentokrát jsme připraveni. Planetární obrana je lepší než kdykoliv předtím. Chcete vědět víc? Zjeli jste k ničemu! Já jsem seržant Zim! Většina z vás se do pojízdné pěchoty nedostane! Přesto mormonští extrémisté nedbali federálního varování a založili Port John Smith. Příliš pozdě si uvědomili, že Dantana už byla vybrána jinými kolonisty, arachnidy. Chcete vědět víc? Jedinej dobrý brouk je mrtvej brouk. Hvězdný maršál, jehož všichni milují, je krásný, umí předpovídat budoucnost. Včera večer nadchl diváky k srdcervoucím provedením svého hitu Dnes se bude dobře umírat. When duty calls, you pay the price for the Federation. I will give my life. It's a good day to die when you know the reasons why. Chcete vědět víc? Prečo chodíme na Korcháň? Prečo si sem chlapi nenosia ženy a prečo si sem ženy nenosia chlapov? Lebo to
To musia byť slušné videá, aby keď im to ukážeme, aby vedeli, že tu nerobíme žiadnu zlotu, chápeš? To akože, že nemám ukázať video, ako sme tu ráno boli dopití, jak Rusi všetci, hej? To práve, že to nemôže byť také zábery, lebo to je proste kompromitujúce na to. Čo sa tuto stalo, sa nesmie uveriť, chápeš? Len natáčaj. A čo sa tu stalo? Hlavne detaily a podrobne. 1, 2, 3, 4! Som Rambová manželka. No. And up. No. 1, 2, 3, 4! Keď sa niekde objavím v nejakom korcháňovskom filme, tak si mŕtvý človek, je to jasné. Unesieme ťa. Máš na letisku. Pointa akcia ako vždycky. Tých, čo je menej, brania tam tú pevnostičku. Červení to musia dobiť, takže všetkých postrelajú do posledného muža. Respawn bude 30 minút. Zima je 20 minút. Útočiaci sú tu a oni nepijú toľko ako tí obrancovia, ktorí už sú tam. Vy môžete ísť, kade chcete, ale to si poviete na báze zas. To si poviete na báze! Nevadí! To neriešte? Počujete ma, pre všetkých. Keď je niekto kokot, tak pôjde tady, kade ho rozjebu a rozstrieľajú, že bude vyzerať ako 14-ročný chalan, ktorý ma akné vyvalilo. Kto je normálny, má nejakú pičovinku na hlave a obíde to radšej bokom, lebo je starší človek. Pre všetkých. Dbajte na svoju česť, na to, že keď dostanem, tak to priznám, nie že budem mať adrenalinový nával a neviem sa z toho dostať. Po prípade, nebudem grcať po obrusoch, po paplónoch. Ja si nikdy neobliekam paplóny, ale ani na tie neoblečené paplóny negrcam. Vybenem si vonku, keď je zima, vykopem si jamu v snehu, tam to nagrcam a zahrabem a ráno to zožerú psi, alebo kto. Ráno to už nenájde. Paprika si žltý, ja mám to iba ako poslednú rezervu. To je výrobný. To je by si dneska